tohoto videa som tu s Vaním Mostom, Daniel a u Slovakia SK. Čaute, čaute. Dúfam, že ho dobre počujete. Ideme si zahrať... Budem takto tu hovoriť. Ty si. Dobre, ideme si zahrať Call of Duty. Mobile. Môžem zapnúť? Počkaj. Ja si zaberiem guľomet. Ok, zober. Máš si brať kalašníkov alebo guľomet? Daj si kalašníkov, ne? Dobre. To je lepší. Budeme mať obidvaja. A ja mám lepší. XD. Dobre. Ja mám lepší. Zahajujeme. Tak Operáciu Barbarossa. Čo? Dobre. Mňa sa to ešte furt načítava. No wow, to aj mne. No wow, lebo to je Väčšinou. blbosť. Nie, väčšinou som to načítal z 3 sekúnd. No. No konečne, po 100 rokoch. Crash. To je dobrá mapa. Crash! To je dobrá snajperka, počkaj, ju zoberem. Snajpa, fakt? Hej. Lebo tam sú tie domčíky, ne? Hej, ja som postavím a všetkých odstrieľam. A spravím zo seba snajpera. Good. Pozri, aký mám zamierovač. I vole. Nice. To je Pozor, skôr- enemies. Enemy destroyed. Kamo, ja som krivý. Na videu to ide vidieť, jak som krivý. Jak pravá noha? Áno. Mám keď tak pištol. Dúfam, že sa nestrapním. Bo inak to ťa paša. Asi. Ja ich tu všetkých rozstrieľam a vás nebudem potrebovať, možno. Keď niekto príde na blízko, tak ťa rozstrieľam pištoľou. Hej, hej. Alebo pod seba hodím granát. No tak ťa to bachne. Čo keď je iba jeho? Bum, jeden. Ale mám snajpu. Druhý. Cez stenu dajak. Bum. Ešte tu ide, to je taký typek môj. Ty vole, on ma zabil so snajpou. Kde je? Dáme toto hovorím. Kde? Nie. Zle ideš. Kde? Ja neviem, jak to posúdiť. Ja neviem, jak to posúdiť. Neviem ti to povedať, ja oživ ma, prosím. Dobre, drži. No tam. Presne. Bum. Hajzel. Čo ma oživ? A, dík. Hoď si ma ani neoživil. Mám 2 kily zatiaľ. Nie. Okej. Bože, nie. Nie. Zas. Do 18:00. 18. No skvelé. Koľko je? 16:42. Maximálne. A však 18:00 ide. Dobre, som tu, prepačte. Riešili sme dačo. Problémy. Prehrali sme jedno kolo. Hej. Nevadí. Ale to vôbec nevadí. Bum, A jeden. blízko so snajperkou. Jak pán. S koupom. Ja si už zvykam tam. Som krivý. Nice. Bomeš s pištolou. A ja, že si mŕtvý. More prekvapil ma. Urobil surprise. Surprise! Surprise for you. Idem ťa spektovať. Ty si živý? Hej. Ja vidím ťa. Ty zabil. Hotovo. No dobrý. Dobre. Teraz si vymeniam zbraň. Ja ne. A kačko je úplne. Borové marksmana. SVD zoberiem. Nice. To som tiež pušoval. Bum. Ty A máme- všetko pušuješ, more. Mám aj toto. Raketomet. Sigma, Sigma boy. Dobre. To čo mi tu hodil? Zmrazovač. Zmrazovač. Kamo. Fakt. To GG. je fajn. No aj tebe hodil. Ne. Na tým najhorším mieste som... Zdechol. Ale Presne. to ma oživuje. To mňa... Skvelé, ešte aj jo snajpol.
Tak toto máme prehraté kolo. Hej. Keby tento tu snajper možno ho stihol... Dať. Hej. Lebo keď nie, no tak to Tak bude blbosť. dostane. Tak Kamo za tebou je. za tebou! Nevidíš tie čárky čarné? Či neviem, aké Čo mám. si? Čarné? No ja to mám nastavené. Však tam hore v balkóne, však to bolo vidno, jak neviem čo. Ešte 2 je tam z dokonca. Dokonca. 2-2. Zoberiem takú asaltku. Nice. Neviem, s tými to ide najviac. Kúkaj. Tam toto. S tými to Dobre, ste kalašníkov so skopom, to je dobre. Nice. Good. Kamo, ja to mám na svojom takom špeciálnom účte. Čo, ty máš druhý účet? Nie akože tu taký, tu máš si... Kamo! Boom, jeden. On nám kempí jak decko. Kempí jak decko je. Kamo, on za sebou Kamo, čo robíš? Kamo, ten typek mal pred sebou nepriateľa, ktorý stál na mieste a on ho nevedel trafiť. Jak to som ja, ty dilizo. Nie! Jeden typek, čo ma to snajpera mohol zabiť. Čo nás Aha. šikanuje a kempí tam jak decko. Lebo ja Ale som... ty ho tiež môžeš zabiť. Tu je tá budova. Tu je tá modrá budova. Nie, ty si dobrý. Tu? Ty si more! Ty dobrý je. Ale ty, ja som zostal posledný. A hej, a tam... Děláš Kamo, obidem ho, tam prídem, obidem ho. Ja a som si zobral guľomet. Dobre, snajpu mám. Chill. Mám aj pištoľku. Čiže Opexovi. Kamo, ja pôjdem za ním a ho rozstríľame. Boom, jeden. Druhý. Díky. Ja som ho vyžral. Není za čo. Vidíte. Len treba poprosiť. Dobre, tak poprosím, že choď. Tak ide. Ja tu behám. Ty jeden! Dobre, to snajpy tu je postarané. Nice. A ja si čmajznem jeho snajperku. Ja žiju už teba. Tak. No kde si? Where are you? A už si nechávam kalacha. Kaloch. Choď jedného, ja druhého. Kam bossplay, choď po bombu. Ja tu oživujem jedného. No ja idem po bombu. Choď. Ja som si zobral od typka také, neviem čo to je. Taká hlúposť. Na 100% tu je sa... Bum. Defuzuješ, ja ťa kryjem. Ne, on tu stojí na meste. Yes! Ja teraz beriem guľomet. Triple kill som dal. Ja si berem snajpu, Ja nechávam. guľomet. Ja snajpu si nechávam. Snajpa je OP podľa mňa. To je OP. Však je. Kamo, chod do tej budovy budovy. A ty ich tam šikanuj. Kde? Kde si? Tu. A tu choď. Kde? Tam, kde nás strieľal ten jeden. Aha! Ok, jasná vec. Dobre. Ty vo. Praviť. No? Snajpuješ? Keď ako uvidíš, tak mi povedz. Bum. Jak si myslel? Že je neviditeľný. Presne, neviditeľný. On bol A neviditeľný. ten snajper, ktorého si rozstrieľal. Pozor, za vami ide. Skáľ! Dobre, mám o ňo postarané. Yes! Mám postarané. Ja som ho raz trafil, potom som netrafil lebo on za mami išiel tak kročkom, že... Yes, ty si MVP. Yes! Aha, to finally kill. Čum. Bum. Hejde pekný. Hej. Som si nemyslel, že na prvú hru budem MVP. Akože ja, o to ti Ty si ukazuje... druhý. A to ti ukazuje, že... To ti ukazuje, že final kill, že posledný kill. Aha,
Tak ten bol, neviem či pekný, ale podľa mňa aj. Mám už 19. level a ty Kamo, dávajú ti lajky. Tým daj takú, že toto. Play not ready. Teraz vymeniam zbraň. Ja si dám asi snajpu. Ja si čo dávam? Sniper. Tu si môžem vylepšiť snajperku, tak počkaj. Ja znova optika na snajperku. Kam pozrie na tú optiku. Aha. Jo, ja chcem toto. Tak vymieňam tlumič. Tlumič je zbytočný skoro. Lucky board? Kamo, jak tlumič môže dať silence a 30 pro, ale... A ja nemôžem vylepšiť snajperku. Kamo, pozri, prečo ti tu dáva, že o 30 neviem hovoriť. Tak si. Ja si beriem, kamo, ty si ber SVDčko, ty si ber túto snajperku, ja si beriem rýchlopálnu snajperku. Toto si mám zobrať, lebo Hej, tu mám jedinú. tuto, to je dobrá. Dobre, mám ju. Ja mám viacej snajperiek, ja som si zobral SVD. A počkaj, zober si pištoľku. To je pištoľ, môžeš zobrať. Na blízko, keď tebe dá to príde, tak... Tak môžeme ísť. Jo. Jak rýchlo? No však to dakedy pomaly, dakedy rýchlo. A dakedy 100 hodín. Aha. Dakedy budeš mať viacej fúzov, než vyhratých hier. Snajpúok? Yes, sme na tom najobľúbenejším. Yes! Kamo, pôjdeme byť tam a budeme všetkých zikanovať. No, že to je dobrý nápad. Všetkých budeme tam strieľať. Dáme. Jo, idem. Ja idem zle asi. Neviem. Nejdeš. Dobre, idem. Len som Len neviem, čo robím. Bum! Headshot! Kamo, ja som ho netrafil. Bum! Som krivý. More. Kamo, to takto ide. Ja viem. Postaram sa o ňo, keď tak. Dobre. Ty vole, ja som jaký krivý, more. My sme dobrí. Kamo, my sme poslední živí. Nice. Z našho týmu. A u mňa. Dobre, ale zastrelil som jedného. Oživuj ma. Doriť! Kamo, rob na čo? Neviem čo, bye, dovidenia. Čo robíš? Ja neviem. Ale kamo, mal si ma oživovať. No ale ja by som to nestihol, lebo by ma zabil. Ja som krivý s tou snajperkou, sorry Kamo, ty si ako. dobrý. Dobre, idem ešte raz. A ja. No ja ešte. Kamo, ale fakt, my sme boli ráne poslední preživci. Oni ich tam všetky ráne postrieľali. No lebo sú. Urobili ratat. Kamo, ja som prišiel ku oknu, zamieral som a vypálil som a hneď jedna rana. Ja teraz som ich zaplenkoval, že som pošiel od dola. Kamo. No jasne, pozor odzadu. Odzadu? On mi hodil freeze. Kde je? Tam, jak som stal vonku. Golum. Pekne. Ale nie tam, inde. Tam na boku. Ty vole. No tak to. Hej, to môžeš mať, to aj ja môžem, kamo, pozeraj. Ale nechcem, ale tu takto hučí. Čus. Nehuč. Ale som si všetkých vypol, takže... Ma oživ. Kde si? Však tam. Za mnou? No choď. Choď. Tu? Choď, áno. A tam. Presne. Jo, som to ja. Bum, dobré ráno. Dobré ráno. To vystrihni. Ne. Hej, plus. Ok. No, vyhrali sme. A tu neviem ani jak. Jak? On sa zabil? Neviem, on asi to nezvládal. Mhm. On si mal depky. Berem guľomet teraz. A jen k poprediu. Ale fakt, oni všetkých, čo sú tu, mňa vystriali. On tak, lebo nevedia hrať. Tam to čo bolo? Si dead? Nie. Po mne takto hodil granát. Ale počul som ten flashback.
Flashback. Ty vole. Dobre, zase sme iba my dvaja. Ne, jeden typek. No hej, ale že my dvaja. Ja a ty. V tomto týme. Jo, videl som ťa, ty ma neprekvapíš. Zase. Dobre. Ale on furt s brokovkou chodí odzadu, alebo s čím to neviem. čo je. Ja ho proste rozsiam gulometom. Veľa šťastia. Veľa šťastia, zdravie. No a stávať. Stamať? Choďme radšej oživiť, prosím. A Ješi. Tak tam, nevidíš? Tam prechádzal. Ty si krivý. No to som. Nice. Ja sa bojím tu, keď má brokádu. Má brokádu. No to má. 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 Ty dejdeš až do... To deje. On sa teleportoval. On zlezol po ňom rebríkom. Skočil svartu. Dobre. Som si myslel, že skočil svartu. On oživil, to je malý. Aj ty mňa choď uživiť, alebo na koho? Tam je! Pozor. On oživil troch. Posledný. Na... MVP, kamo. Počúvaj. Podľa mňa na telefóne to je lepšie hrať. No však. Ty máš aj jednu stejšiu. Berem toto. Berem toto. Ja mám RPG, čiže môžem takto spraviť boom. 2 naraz. Si to dvoch naraz? No a ne. A my sa v tej najhoršej pozícii, oni tam môžu vyliesť na sajty. Ty vole. To čo má? Si mu to vykakalo. Veľmi humor. Vtip. Jedna sa ma oživuje! Ty si dead? Yes! Aha. A ty si kde? No tak ja som ťa oživil. Hej? Hej. Ja som myslel, že žiješ ako. Kamo 1 versus 5. Kde je ten Sigma boy? Sigma. City. Mafia City. Nová hra. Sigma City. Videl som ho. Hej, kde? Tak hingong. Okolo našeho spawnu dole. No dobre, vyhrali sme. Jej. Oni sú nepoužil. Ešte ne. Aha. Jej. Som MVP. MVP. Dobre, nestihol. Mám marksmana, to je dobré. Marksman. No tak sa volá. A má zase Lanke Rancher. Tam bol. Tam bol. Nebojte sa na ňo vypuknúť. Pomoc! Čo robíš? To čo má byť? Ale mňa tam spomalia. Vidím z toho spomalia, more. Kamo, on pri mne kempil. No tak, Yes! máš šťastie. Nech ťa oživí. Dobre, a ty mňa oživ. Skús ma nájsť. On každého oživuje. To je dobré. Pravý Sigma. Pravá Sigma. Presne. Pravý didáček. Tak tam nie som. Som tak, kde trošku inde. Bum! Headshot. Headshot. Poď s tou brokajdou. Poď sem, ty. Už vie, keď máš RP. Si aký krivý. Kamo! Nice. Takže ideme ešte jednu. Tu čo, on vymazal dvoch? On vymazal koľko ľudí? On je gumovate 360. Ale on má, ja som prešiel a on tam v rohu kempil. To je čo? To je Elko. To si Davidopo. Kamo, to čo bol? Tak to asi mi tu hodil minu. Ešte si toto to dá. Smoke som videl. Amen. Ale v hlave si videl smoke. Kamo, triple kill. Kde? Dostal ten triple? Yes! Všetko som ja. Čo? Všetko všetci pošli. Nie Skoro. všetci. Som aj zabudol. Kamo, ty si máš zase final kill. Počkaj,
Počkej, kamo oni tam stoja? Hej! Prečo si ešte strieľal? Neviem. Neviem. Však lebo keď som ho zabil, ja som nevedel, že som ho zabil, a som ho streľal. Ideme asi ešte 2 hry. Jo. Keď stíhame. No akože ešte, no stíhame. Stíhame. Do 18.00 som. Mám tu byť. OK. Dobre. Čo? A ja zase pojem so snajpou. Mám malo percent, no to nevadí. A ja. Jakú zbraň si mám brať? A ja. Ja si beriem LMGčko nechcem. SMGčko dajaké si zoberiem. Aké máš? Ukáž. Také tu. Také tu. Tak ja ti poradím, aké je najlepšie. No tak ty máš dobre. Toto je celkom v poho. Gunsmith. Ja mám MG42. Nemám nič. Ja mám takýto guľomet. Tu mám. To sú také iba nálepky. Nálepky, stickerky, fuj. Neznášam. Počkej. Ja mám frizovať? Zmrazovač. Ja mám? Ja tu mám molotov. Toto je zmrazovať, nie? Asi nie, počkaj. Kryobomb. Ale máš tu aj smoke, flashback. Počkaj. Flashback. Mal by si tu aj mať no druhé. A máš molotov, keď chceš. Jo, molotov, idem podpaľovať. Molotov. Tak poď. No poď. Zoberiem aj ja kryobomb, keď to bude tá zmrazovač. Dobre, mám ready. Mne to ukazuje, že toto C-čka dostávam. Tečka dostávaš? Neviem, asi. A to je veľa. Je veľa. To je veľa. To je veľa. No poď už. Dobre, idem. Sa napijem. A ja sa napijem. Počkajte, ja som tu, idem len na vecko. No, oni sa nauštalová hra. Nice. Tak keď tak, možno za teba. Dobre ľudia, teraz som tu ja, teraz sú nový perník. A no, mal si čas. Čakáme na jedného hráča. Tak. Yes! Ale máme dobrý spawn, kamo. A my máme stále ten crash. No, to je dobrá mapa. No to je najlepšia mapa. Nikdy sme nemali inčiu, stále crash. No. Ale toto. Ešte je jedna mapa, kde ideš tak dole, keď si uhral. A tam je najlepšia snajperka, počkaj, keď máš snajperku, máš Hej, ja som hral, neviem. Taká s tým pieskom a domami, je tam Joj, štyri snajpery. Hral som. Neviem, kde. Tam to skaďal. Všetkých vás porazím. Čo, ideš po rebriku, Nevieš, skade čo? Bum! Tam tá MG42 je dosť rýchla. Ja som krivý. To keď sa na to budeš kúkať, bude sa normálne smiať. No, zdechol som pramo. No, idem sa na teba kúkať. Kde si? Dostal som. Vidím ťa. Dobre. Jaký si krivý. Kde si? Neviem. Tam som, na tou stenou, ale dávaj si pozor. Som tu sám. Akože nie si sám. Máš ešte 3 či 2. No skôr ešte oživili. Pozor! Nie si až taký krivý. Ty kde si chcel ísť? No ty ako iného oživuješ. A tu som nechcel. No. A tu si. No tu som. No, konečne. Tak, oživíme. Tam. To si robíš srandu! To sa nestalo! To sa Nestalo! Ale na poslednú sekundu! Poslednú! Sekundu! A tebe tak to muselo byť nás. No tak asi mňa. Gigi. No wow, more. Čo robí? Neviem. Tak bomba je ty! On je sám tam. Aj proti nemu je jeden typek. Kamo, čo stojí na mieste? On čo, má zlý internet?
Nemusela... A Šešín? Kamo, on má zlý internet. A už je úplne. On tak strieľa reálne do steny. Ja si berem toto, moja najobľúbenejšia zbraň. Ja mám MG42. To Poď pozrám sem. ten guľomet. Ty vole. Vylepšený. No ale... Brutálne rýchlo som ho vylepšil. Ale to sa fakt nestalo. Na 1 sekundu, to budeš mať na zábere. Na 1 sekundu To sa nestalo. On mi strieľal. vyžral mi kilák. No poď. Headshot. Prosím, oživ ma, som tam, kde mieríš. Nemierim? Áno, tam Už som. to oživuje? Neviem. Áno, tam. Okay. Akože no. Krytie ma. Dobre, Prosím. už nič. OK. 1-1, vyrovnané. Ale to sa fakt nestalo. To mňa klepne. Počkaj, snajpu. Yes. Ja si nechávam guľomet. Stihol som snajpu premeniť. Ja si nechávam guľomet, to je presne najlepšie. Bez pochyby. Bez pochyby nič. Poď sem. Jo, bol tam takto, videl som tam toho. Hádem granát. Ja hádem molotov, kde, neviem kde. A ja som takoho zabil skoro. Skoro Lebo som takoho hitol. s molotovem. Áno. Kámo, ja som hovoril molotov, To je... Čo sa deje? Ja neviem. Neviem, čo sa deje ako. Možno ma oživí. Ne. Zrám na teba. Čo iné robíš? Nie. Do frasa. No svičuj sa, no tak teraz. Takto zeber snajperku a je konec. Počkaj si? No dobre, tak mám iný guľomet. Nice. A mám tomu takúto pištolku s tumičom. Toto je najlepšia strana, lebo zase tu budem odstreľovať, keď to príde. No jasné, že tu každý Smoke chodí. every day. Ale jak? Oni čo majú za zbranie? Ja neviem. Možno... Tam jak furt som bol minulé, no tam ma prosím ožil. Bombu dali. Prosím ma ožil tam, jak som bol minulé. Tam jak som bol, no je dobre. Niekto išiel asi defuznúť bombu. Však tam bol. Nice. Ale ja musím defuznúť bombu. No tak, bež. Si posledný. Kamo to... Ty si hodil. Nie. To nestalo zas. Ale tak keď oni ma vždy... Ale čo majú za zbranie, mi povedz. Neviem sa povedať. Berem snajpu. Ja viem. RPG. RPG. Ok. Ja idem tam a teraz ma nezabije. Mám snajper. Kamo, on mi Dobre. číta myšlienky. On tiež ma dačo jak snajpa. Ja s tým nikoho nezabijem. No tak choď ma oživiť, prosím. No konečne. Ma to oživuje. Dobre, ale budem kryť. Ok, díky. Díky, bracho. Díkes. Kamo stena ma zachránila. Stena ma zachránila. Nice, vyhrali sme. On skočil on išiel do steny a bol som čas do ňo viacej strieľať. Nice. A ja pôjdem inou cestou. Ja idem taďal. Lebo oni tam jeden hore, jeden dole. Kamo, ja pôjdem na rebry a odstrelím ich bazukou. Bazooka. Yeah. More. Ešte snajpí ma, nezabijeme nikoho s bazúkou. Aha, dobre. XD. Kurník. Som to vedel, že je za mnou. Ťa zabil? No nie. Nice, typek. Ale... Dobre, ešte je s tebou jeden. Nice. 2 versus 2. Dobre, máme vyhraté. Yes. A už posledný win. Posledný win. Posledný win. Yes, máme... Osudné. Teraz kto vyhraje, ten vyhral všetko. Jo. Berem svoj guľomet a ideme. A ideme, poďme. Ideme to vyhrať. Cesta
Road to victory. Cesta k víťazstvu. Ideme vyhrať. Cigi, cak. Hej. Dobre, Vyhrajeme už tak či tak. Hej. Boom, jeden. More som krivý. Hej. Skvelé, kamo. Čo? Som ho za stenou. Nice. Good. On ma cez stenu strelil. Cheaterisko. On strelil cez stenu a zabil ma. Good. Tak to oživuje? No ja ťa nemôžem oživiť. Lebo Aha, mňa to oživil. typek ťa oživil. A čo ťa nemôžem oživiť? To si ty? Toto ja. Jo. Nice. Čítaj Nick. Počkaj, nerob si starosti. Nerob si starosti. Hej, bomba mi tu hodila. To je taký čura. Car explosion. Mňa zabilo auto. Čo? Tak to hodil do auta bombu a ťa Však zabil. car explosion. To máš na videu. To budeš mať. Á, hej, lebo ty keď strieľaš do auta alebo hodíš po ňom nejakú bombu, tak ono vybuchne. No, ono bolo živé to auto. Keďže živé, že chodilo aj toto, hej. Ale že živé. Píkalo, ja oživujem ľudí presne. Ja som dobrý. Dvaja versus traja. Ja mám chuť zase do... Dobre, 2v2. 2v2. A vidím. Ja som oživil typka a zdechol. Ty vole, ja ho furt vidím. Ty vole. Dobre. No tam zdechol hore. si. Tam hore furt kempy a čo. Ideme. Ja ho presne... 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Konec. Prehrali sme. Nie, to je remíza. Defeat. Čo? Oni asi daj bombu. Ne, oni boli dvaja. Jeden ho stihol oživiť. Dobre, dal som posledný kilo. Nice, pekný. Kej, stíhame aj jednu. Ideme, no hej. Však ešte veľa. Viacej iba, no percenta. Treba mi nabiť. Môžem si nabiť. Hej. Len moja nabíjačka tak funguje, že najlepšie. No tak. Ako? Tebe to nevadí. Ne, vôbec, že ne. Tu je tá nabíjačka. Aspoň mi dačo nabíje. Hej, ty máš tiež takú istú, ne? No však to je USB-C, to je... No. To je dobrá. No. Ale radšej choď sem, aby ma boli počuť. OK, idem. Dobre, odpája sa. No však odpája sa. Jak beriem zbraň? A čo sú to tie boxy? Boxy? To ja neviem, čo. Sú to také dostať. A neviem kde. A neviem kde. Ja mám 10 setiek. Co tu mám 10? Čo tu mám 10? Nie, fakt. Čo? Aha. Aha, hej, úplne vidím. Ale to sú M. No. Beriem štvorku. Dobre. Čo si mám zobrať? Počkej, nie toto, loadout. Loadout. Takže, Loadout. čo máš v gulometoch? Ovka. Čo máš za grafiku? A jak Hej, sa... bo, kam 33 minút natáčame? To sa ti bude renderovať 3 hodiny reálne. 3 hodiny? Nie, alebo viacej reálne. Však ty vole, to nemá ani film, to sa nikomu nebude chcieť kúkať. Tak to zostrihaš dajak. A ja neviem, čo ja. No tak. Dobre, to je jedno, už. Tak to celé predstav. Ja no, bude to 33 minút. Dobre, to nevadí, fakt. A mám 21. level, konečne. Nabíjačka ti nabíja fakt dobre. No ja ho musím mať v tým. Tam môžem ísť po ockovu. Hej. Asi radšej. To počkuj. David, rýchlo. Tady. Tady je. Nej zač. Bo tá tvoja nabíjačka je perfektná. Hej, ale to si musíš toto koncovku dať.
Jeden. Kamo. Kamo, keby si videl, jak bol blízko a on ma nevedel zabiť. Čo? No. A ja som ešte k tomu jedného zabíjal. Ty ešte žiješ? No však kúkaj na mňa, more. Ja vidím, ale ja... No. No, Hej, hotovo. skvelé. Hotovo. Som aj neštartol, more, bo som nabíjať. XD. Však my to vyhrávame na easy, pohoda. Toto M4 je OP. Toto nie je M4, ja Číňa. mám M4. Či čo to je za blbosti? Kamo, oni sú kriví reálne. Krivoruky. No tak trošku aj ja. Ale to nikomu Ja keby nebude ty si vadiť. nebol. No však som. Bum, dvaja. Ja som ich dal. Ja? Ja neviem kto. Ja som ich dal. No a ja som ti ich Bum, naintoval. vyhrali sme. Jo, toto skončí 4-0. To ti hovorím. Hej, a skončí to ne, že... Hej, a na poslednom to budú prehrášať, až vyhrajú oni, nie? Ne, fakt. Jem toto stranou. S Radiantom. Ok. Plus ešte takým typkom. Jem spoločne s ním na rebrík. Na rebrík smrti. Rebrík smrti. No. Jo. Počúvaj, ja neviem kriviť. Neviem kriviť. Nice. Neviem ani hovoriť. Kamo, ty s granátom, či čo? Bum! Bum, posledný vín treba. A teraz to prerazia, nie? Najde. Ale ja nebudem MVP. Škoda. To je, že final kill, že kto dal final kill, alebo také dačo. Však. Chcípnite všetci. Keď chceš tam byť, tak stačí presne povedať, aby si hráčom, že nezabíjajte, že zabíte týchto a posledného mi nechajte. Sigma, Sigma boy. Buď ticho. Kamo! More, ty pri takých nuboch chcípneš. Hej, lebo traje proti mne boli, more. A ja som, vybila sa mi hlavná zbraň a z druhou som Ty krivý. vole, ja som tu len dvaja. No skôr, ty máš fanový kill, ty jeden. Jej! Môžem dať ešte jednu hru, aby tam to dal na hodinu, more. Hodinové video, kamo. Ok, 37 minút. 37. Aj, 37. To nadal čo by bylo, že to prehráš? Ja som to povedal, to vystrihni tu. Čo? Tak nechcem mŕtva, more. Ale ja to neviem vystrihovať. Chceš, čo striháš? Cez kapku. No tak to ja ti viem zostrihať, more. To strihaš. Dáš edit, split od nejakej doby, potom ešte tam po konec dáš, tam ešte tak, kde dáš split, klikneš na tú scénu a tam dáš delete a dovidenia. Počkaj, ja som chcel im zbraň, hej. Daj hete nohy. Dám ti ich na hlavu. Ne, oboja tebe. Hej. Čo si berem? Ber si čo chceš už. Kamo, berem toto. Toto som nemal. Abo, mám jednu zbraň. To je taký. Koľko hodín? 17-18. Čo? To tak málo? A čo hodín? Kamo, mám si zobrať túto zbraň? Túto zbraň? To tu. Alebo túto? To. Dobre, a počkaj. Počkaj, môj kamarát. Čak z toho bude 3-hodinové video. Ani náhodou. 2-hodinové. 500-hodinové. No však. Čo vdycháš? Čo ti je? Čo si, brat môj? Čo ti včely uleteli? Hej. Dobre. Pôjdu. Tak môžeš pôjdu ty chovať, čo na pôjde. Hej. Aj keď bývaš v bytovke. Aj keď nejaký nemám, ale v pohode. Moje mám také, on nemá včely. Mám. Máš kde? Hej, teraz ho dopíchajú do krve. Nevar. Nebudem tu robiť Hlúposti. ľubosť.
Lebo to video ešte ani sa nezrenderuje. Lebo to bude mať 3 hodiny kvôli nemu. Jak kvôli mne? No kvôli tebe. Buď ticho. Ty buď. A jednu dostaneš. Prečo? Tak lebo už daj play konečne. Lebo medveď? Lebo si ide. Čo? Nie, fakt. Sorry. Nie. Sorry, ale daj play, more. Dobre, vieš, čo som spravil? Všetko, koniec sveta som dal. Tak, ty si. Tu som to chcel dať. Kámo. Počkej, iba musím nájsť tú zbraň a dám ju aj. A ešte môžem si upraviť túto zbraň, ešte túto. Nie, tak daj play, no ale. Už som dal. Po Ty 100 si nemal, tak. Po 100 rokoch, Ja ty si vole. zahriem na PS3 zatiaľ. Ok. Ten PS3 je obľa, že je asi najkrajší. Poradím ti 3 hry, ktoré sú cool na PS3. Už je mi to sokáč hovoril. Ale teraz to poviem complete. No. Uncharted 2. A to sú nejaké štity. My sme dali inú hru. Doriti. Odpoj sa. Čo mi neskeš? Ale chcem byť zaujímavý. Čo? Však som dal research. Konečne. Aha! Aha, hej, ty dávaš. A tu máme takého, ty vole, neviem koho, veterána, Čo je? ty vole. To čo je? Nam. To je EOS. To je EOS 150. Dobre, ne. Kámo, to je najlepšia snajperka, to je najlepšia. Hej, mám si zobrať snajpu? Jo. Ok, mám. Dám. Ja mám taký pekný skin a ty ho nemáš, haha. Lebo si nedám skísku na žiadnu zbraň. A sme tu dobre. Hora je najlepšie. Nechápem. Nechápem. A tu je to. Bum! Ale skľudni sa kus. Nie. Kto má bombu? Nemám náladu sa skľudniť. Bum. A u vás je štec. Máš ešte? Čo? Opravujú strechu. No wow! Som nevedel. No tá. Už je z toho 43 minút má. 43 minút už to má. Dáme si na 50. Čo ti šíbe? Alebo rovno. Dáme ešte túto a ešte jednu a už koniec. Ale to sa nikomu nebude chcieť kúkať. Ti hovorím. Ja som sa posral. Prečo? No na mňa vyletel nejaký Robil čudlíky, budlíky, budlíky. Tá. Ja som vedel, že tam je typek, ale som strel tak, kde... Kde je v prdeli? On je tam vzadu na jednej budove. Ale on tam kempia, kde? Ja ho mám vidieť ako? Tak revajvnite ma vy. Ja zrevajvujem ma. A ja ho snajpi, more. Konečne. A mňa plus. Neviem, kde si. Ja som hore. Hore? Hore si skapinkal. Jop. To je taký. Ty buzerán. Prečo? Lebo! Ma zabil. Hajzlík. Tam je ten jeden. Obidva sme jedno. Kamo, schovaj sa, bo on mal sa schovať, aby ho nevidel a ten typek by nechcel toto výjsť. A my sme dali bombu, nie? Aha, hej! No, táto má v ryti. Má 18. Čo sa deje?
On že nechápem. Však sme všetci Už to pochopil. Už to pochopil. Dobre. Že zdrhá. My proti komu, more? Proti komu hrajeme? More boom bomba. Target destroyed. A on Easy. že, čo malo znamenať? Easy. Nechápem. On že nechápem. A ja s týmto musím bojovať každý deň. Bansi, saki, paki. A ja mám 29%. No tak to je jedno, lebo ja mám 19. Hm? Ja som krivý. Nice. Ja krivaň. Nice. Čo? Hej, ten sniper tam kepí jak detko. Aha, zas? Hej. Na tým istým? Aha, vidím ja ho bliskajúce. Hej, lebo to má. Kamo priplí sa k nemu a rozstrelí ho zozadu. Alebo daj bombu. Dám. Na bombičku. Na pohodičku. A ožil ma pos. Kamo z boku! To je čo elementa! To je Emmental. Ale on nechce ísť po tú bombu. Asi. No, vyhrali sme. Ide po tú bombu. Už ju toto defuzuje 100%. Je tu je typek. Čo robíš? Čo robí? Aha. Kde? Aha, grafika. Čo robí, more? Nie, len si zastavujem grafiku. Máš lepšie? Na hovno. Mhm. Lebo ja si ju neviem Už teraz nastaviť. musím ísť na blízko a ich rozstredať. Ja si neviem nastaviť grafiku. Mhm. Musíš mi ty. Ne. Tak sa... Ani ja neviem. A jakže máš lepšiu? Ja neviem, bo mám mobil možno. No tak to určite, Abo že mám ne. lepší mobil. Ne. Abo som lepší. Kámo, teraz som ich všetkých vystrieľal. A to vieš, koho zaujíma? Koho? Nikoho. Ja ti rozstrieľam to, mám ti rozstrieľať to auto? Bum. Mám si byť pri tom aute, aby som to auto mohol rozstrieľať a vybuchnúť. Kto dá finálny kill? Finally. Ja. Ja beriem toto, lebo to je jak snajperka, zároveň RPG. RPG. Takže spravím toto. Teraz spravím toto a potom toto. Nechcem do auta. Čo? Ty môžeš do auta vliesť? Nie. Nemôžem do auta. Nie, mne to namierovalo do auta. Nebaví ten typek, čo dám kepy a detsko. Ani mňa. Nezabil som ťa! Jeden. Dejko. Na final kill. Kto dá? Finally. Kto dá? Nikto. Ja. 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 Ja chcem. Ja chcem. Yes! Jeden. Tam kde kempil ten kde kempilo to decko? Tam, kde som bol. Ty malý. Skúkaj. Ču, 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 ču. Pomalička. Yes! Ty jeden, ja to chcem. Ty. Ideme ešte jednu? Posledná. A to video nemala ešte 3 dní. 49 minút. Dáme na hodinu, čo ty na to. Ok. Tam má ešte 28 je iba. Čo? 17, 28 je teraz. Ha? Výchu? Level up. 61 mám level. Mňa sa to seklo. Kúkaj. Konečne. Prečo to mám knopers? Čo? Kúkaj na latku knopers. Lebo medveď. To si ty? Áno. Level 22! Počkaj, idem na záchod. Ľudia, idem na záchod. Viem, že to nikoho nezaujíma, ale aj tak vám to hovorím. Ideme!
Zapíname hru. A tak to je na záchode. Dobre. Presne. Ja budem hrať na PS3 ovládači. Aha. Klame. Viete, ak mi to ide? Ľudia, klame. Ani ho nemám pripojený. Však práve. Že klameš. Tam nová mapa. Nie. Najhoršia mapa. Ale tu sú dobré SMGčka. No. Takže som vyhral. Po každej hre mením zbraň. Dobre. A mňa to, vieš čo, nezaujíma. No, hej. Rozstrieľam ťa? Mám tu zase rozstrieľať auto, aby si zdechol. Haha, no poď. No, Dobre, hodím po tebe molotov. podávaj. No a hádžem. XD. No, hodil som po typkovi, tak buď. Ja som po ňom hodil. Ja som po ňom hodil! Ja! Ozadu, jeden tam. No ja som ho videl. Ale nič si nevidel. Ale ja som slepý. Te buď ticho. Jo, viem sa zmrazovať. Ja som tam zamrazil. Ale vieme, že to je zamrazovač. Zmrazovač. To je jeden. Ale však. Gigi. Berem PPO. Guľomet. Berem PPO 41. Berem guľomet. A vieš, a mne si to povedal tak aj ja tebe. A ja som myslel, že po každej hre. No po A nie- každej tejto hre ty... A nie po kole. tak Si po povedal. kole, more. Oni pomajú za zbrania. Oni čitujú, more. Keď prehraješ v Cloudu, keď prehraješ v CS:GO, oni čitujú. No a nie? Hej, defuse bombu presne tam, kde ja nie som. Či daj bombu, kde ja nie som. Si živý? Oni... Sa trošku zmiatlo. Co to mal? Čo ma zabilo? Damo, jasné. Ja nemôžem zabiť týpek, alebo more dá čo. Mňa musí zabiť superka. Dobre. Ja teraz som vyhral, berem Uzinu. Mám Uzinu a RPGčko. Tak to si vriti. Čo? No však lebo RPGčko si s ním krivý. Skôr, lebo to RPGčko je krivé. Aj ty. Ja z časti. Neobviňuje RPGčko. RPGčko je RPGčko. Zdech. Double kill, more. Ja som mal aj toto. Kde si zdechol? Tam. Tam typek sleduje Nebo. typek sleduje hviezdy. Ja to vidím. Ty debil. No a chodte ma oživiť. Prečo ti ukazuje, že mám inú zbraň? No, máš mak. Ja mám Uzinu? No už. Máš mek. Tam kde? Jasne, lebo on bude dať bombu tam, kde ja nie som. Ja ho dobijem. David? No, Čo máte na zemi taký bordel? neviem. To si nevšimaj. Jo. Pozor, však za tebou! Na balkóne! Na balkóne? Nie tam! Mám... Kašľu na to. Jem defuznú bombu. To čo má znamená? Ani bože, to si tu robí. Dávno. Nie! To čo? To ja. To sa tu objavilo. Tata, To ja a už trošku. to vám nedám zjesť, bo už tu budú vlasy. Bomba. Moja bomba. Idem dať to na Ačko, hej. David? A na čo ty ten máš to s ním nevaj? Dobre. Toto. Chcete nejaké čipsy? Ne. A čo chcete? Nič. Poza ucho. 2, 3, 5, 4. 1, 2, 3.
Ja som nevedela nič. Maniaci. Dobre, bombu, viem ťa. Na. Mamo, to už nechcete koláč. Koláč už nechceš, Daniel? Nie. Ty vole. Teraz jak rýchlo? Teraz je 34. A pred chvíľou bolo 18. 28. 35. Turiti. Jak rýchlo? Skús 18:30. Prehrali sme, lebo oni čo majú? Nie, oni majú také opäť zbranie. Skús 18:30. To nemôžem už. Môžeš. Nie, Spýtaj sa. nemôžem. Spýtaj sa. Tak ešte jednu hru. Ešte jednu. Však Goga, spýtaj sa. Čo? Však tak, prosím. Nemôžem. Však sa len spýtaj, more, nebuď decko. To je taký. Ne, fakt plus. Dali, tu máš 3 a oplatky. Prosím, napíš jej. No dobré. Nič dobré. Nie, on nám napísal, že maximálne 18.00, čiže... Daj ju skús presvedčiť. Nie, musí byť do 18.00, kabo. Kamo. Áno. Opýtaj, more, normálne. Nemôže. Po slovensky to povede, prosím. Nie, ale nebudem hádať mať cez telefón. Ja nebude sa Máme hádať. posledné 2 hry, aby to video malo hodinu. 56 minút. A bude mať hodinu, to bude dobre. Budeš mať najdlhšie video. Standoff. Standoff mapa. Standoff Call of Duty. Standoff 2. No to je tá map, to je taká tu, to je taká tu malička. Snajperka je najhoršia zbraň. Berem sniper. Snajperka na tejto mape je najhoršia, ktorú by si... Najhoršia na celom svete. A potom každý tu berem sniperku a my že Hej, Ja dám fajnový kill. ja dám. Ja dám. Dobre, tak ty daj. No dobre, uvidíme. Hoci ja. Nevadí. Ale dal som prvý kill. Dobre, ale mňa to nezaujíma, ja ich nemôžem nájsť. Som zabil 3. Čurák. Bum! A to nie je fér, oni kde sú? Oni sú v ryti. A kde? Prečo? Bo nevieš ich nájsť. No nie. Tak... Oni prestia, poď za mnou. No, tak za tebou ideme. A ti zdechneš. Tak tomu Bo mi hovorím. všetkých vyžerať, ty detko. Tomu hovorím zdechnutie. Tak, môj kill. Môj kill. Čo je môj kill? Bum. Všetko je môj kill. Všetko je môj kill. Ty si spievaš pesničku, ktorá neexistuje. Všetko je môj kill a teraz dám kill ďalší za druhým. Ja si berem tú zbraň, ktorú vieš najlepšie. Ani neviem, čo spievam. Pretože to neexistuje. Jogurty nechcete? Ne. Čokoládový, Ne, monter, ne, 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 vyvinačný, ne. lentilkový. Ne, Nechcete nič? ne, Nie, že mama povie, že si nič nedám jesť. ne. Ničím. On ťa išiel zabiť. Som ničiteľ. Hotovo. To ja som dal finally kill. To bolo... Nedal. Aha! Ale dal som na skill. No a teraz... Kam oni majú nulu. A teraz kúkaj na môj final kill. Ja nedržam ani jeden kill, ne? Prosím. Prosím. Oni stojali v ceste. Čo to smieš? Všetci na kope budú, ne? Hej. Ty. Už jeden. Druhý? Dobre, vyžral si mi ho jak děcko.
Ja ťa zaškrtím. Ja ho škrtím, Ren. Ťa obesím, jak to tú mace, čo tu máš. Dobijem ťa jedného. Si mi ich tam vyžral, ty je. Dobre, to... Skočíš jak ten maco. Na to čudujem, jak tam je ten maco. Odsvoj, daj tam fotku tu, toho maca. Macik doma lácej. Dobre, Ale takže... som MVP. Som MVP. A ja som dal posledný kilo. Dobre, takže to už je koniec videa, takže... Ešte nie. Čo? Posledná hra. Nie, ja už sa chcem ísť hrať. Tak. Dobre. Dobre, takže... Čaute, dajte odber na tento kanál, dajte aj odber na kanál Slovakia.sk. Aj my sa s vami lúčime. Čaute. Čaute. Pomoc. Čaute.